Škola sa profilovala ako jazyková aj v nasledujúcich rokoch. V novembri 1989 prebehol spoločný seminár učiteľov anglického jazyka z Rakúska a Slovenska. Neskôr sa pedagógovia zúčastnili na medzinárodnej konferencii o vyučovaní anglického jazyka vo Viedni, ktorú organizovala Britská rada. Úroveň vedomostí z nemeckého jazyka si priamo na vyučovacích hodinách a besedách preveril samotný rakúsky minister školstva Werner Mayer. Ocenil hlavne spontánnosť žiakov v prejave, sústredenie sa a správanie. V prvých rokoch po nežnej revolúcii sa rytmus života na škole začal meniť. Čerstvý vietor do plachiet priniesla nová riaditeľka Anna Koprdová a aj zástupkyňa Viera Fialová. Žiakom pribudla možnosť cestovať do škôl v prírode, a to nielen po Slovensku. V roku 2001 vznikla na škole ďalšia špecializovaná učebňa, počítačová. Nikdy by ju nebolo možné otvoriť bez sponzorov a finančných darov rodičov. V júni 2001 sa konalo konkurzné konanie na miesto nového riaditeľa školy. Zvíťazil v ňom inžinier Ľubomír Macháček. Zástupkyňou pre prvý stupeň sa stala magistra Soňa Krasňanská a pre druhý stupeň magistra Anna Laláková. Netrvalo rok a škola získala právnu subjektivitu a tiež dotáciu potrebnú na vybudovanie jazykového laboratória. S aktívnou činnosťou začal žiacky parlament, vznikol dokonca obľúbený časopis Slnečnica. Postupne sa škola zapojila do projektu Škola podporujúca zdravie a bola zaradená do národnej siete škôl podporujúcich zdravie. V máji 2004 vstúpila Slovenská republika do Európskej únie a v spolupráci s mestom Pezinok sa zrodil projekt Európa Vitaj. Pozostával z dvoch častí: výtvarnej Európa na palete s medzinárodnou účasťou a vedomostnej Eurokvíz. Projekt podporili vysokí štátni činitelia, firmy aj organizácie. Na škole sa uchytil natoľko, že si ho zopakovali aj v nasledujúcich 2 rokoch. Ďalší zaujímavý projekt z tohto obdobia niesol názov Škola a región. V rámci neho pribudli na dolnej chodbe školy panely a na nich zmapovaná história a súčasnosť Grinavy. Učitelia, žiaci a rodičia pomohli usporiadať po 2-krát akciu pod názvom Veľká párty. Vystúpila tu ľudová hudba Grinavanka, prebehli súťaže, vystúpenia žiakov, uskutočnil sa predaj drobných predmetov a pochutín, ťahala sa tombola. Finančný príspevok z akcie pomohol triedam zlepšiť materiálne podmienky pri vyučovaní. Bližší vzťah si medzi sebou vytvorili učitelia, žiaci aj rodičia. V polovici novembra navštívila školu britská veľvyslankyňa Judith Ann McGregor. Najviac ju zaujala vysoká úroveň vyučovania anglického jazyka a projekt Európa Vitaj. A aká je naša škola dnes? V jej laviciach sedí množstvo úspešných žiakov, ktorí vyhrávajú prvé miesta na súťažiach a olympiádach, ako sú napríklad Novodobo so Shakespearom. Aj pán Goethe by mal radosť a Európa v škole. Ale pochváliť sa môžeme napríklad aj športovými výkonmi našich žiakov. Branislav Iro sa stal majstrom sveta v orientačnom behu. Následne bol vyhlásený za najlepšieho športovca roka. 3. miesto obhájilo naše družstvo chlapcov a 4. družstvo dievčat. Aj v behu priateľstva bola prvá naša žiačka Lenka Štibrániová. Medzi najšikovnejších žiakov súčasnosti patria stolný tenista Peter Habšuda, Erik Šafár so svojím prednesom, Tomáš Strečanský dejepis, všestranne talentovaná Lenka Joklová, úspešní matematici Filip Kerat a Jakub Šmahovský. Aj naďalej sa rozvíja krúžková činnosť, úspechy naďalej zaznamenáva výtvarný krúžok, ktorý má už v zbierke množstvo ocenení. V septembri 2009 oslávila škola polstoročnicu, presne 50 rokov. Do nového a dúfajme rovnako úspešného obdobia ju voviedol nový riaditeľ magister Ondrej Koreň. Verím, že škola bude pokračovať v dobrých tradíciách rodinnej školy, že budeme vychovávať osobnosti, ktoré budú prezentovať našu školu ako kvalitnú školu. Chceme naďalej pokračovať vo výuke cudzích jazykov a pokračovať aj v tejto tradícii. Dúfam, že svojou prácou naplníme očakávania rodičov i žiakov a že výsledky našej práce budú zárukou kvalitného vzdelávania. Riaditeľ školy magister Ondrej Koreň a jeho zástupca magister Vladimír Chríbik spolu s celým pedagogickým zborom pokračujú v nastúpenom trende zvyšovania kvality života školy. Základná škola s materskou školou Orešie je pripravená na profesionálnu prípravu detí do života a zároveň naplňa svoju nemenej dôležitú úlohu. Podporuje spoločenský život a spájanie obyvateľov Grinavy.